Výmena nastrelených náušnic. Nasteľovacie náušnice sa meniť nemusia, ak ich však meniť budete, tak najskôr za 6 až 8 týždňov. Nové náušnice si deň vopred namočte do alkoholu, liehu alebo ich vyvárte. Potom sa ich dotýkate už len vydezinfikovanými rukami. Ešte pred samotnou výmenou ich skúste párkrát na nečisto zapnúť, aby ste to dostali do ruky. Najprv urobte kompletnú výmenu na jednom ušku a až potom na druhom. Ak by sa malinka pri prvom ušku nejak veľmi hnevala, druhé uško si nechajte na neskôr. Najideálnejšie je meniť náušnice počas hlbokého spánku. Malinku vtedy uštipnite do uška a ak na to nebude reagovať, rýchlo do výmeny, kým ešte spinká. Pôvodnú náušnicu v ušku pred výmenou prečistite tampónom s dezinfekciou. Uchopte ju za ozdôbku aj za poistku, poistku vycvaknete a obnažený hrot pretrite tampónom a až potom náušnicu vyberte. Na dierku nanieste kvapku detského olejčeka a novú náušnicu jemne vložte do dierky a zapnite.